tretia vec, čo sa týka dopravného nápojenia, tak ja nechcem nikomu vstúpať do sezóny, ale práve investori, ktorí vystavali sídliska, stavajú sídliska, robia najväčšie problémy, keď im navrhujeme dopravné nápojenie. Ako vyvoláme investíciu, to znamená nové komunikácie, rozšírenie komunikácií jestvujúcich na hrane alebo na okraji týchto sídlisk a tak ďalej, až po vyhrážanie sa súdmi a neviem čo všetkým, že to naše požiadavky sú neoprávnené na vyvolané investície a tak ďalej. Každý mesiac sa s tým stretávam, každý mesiac máme nejaké rokovanie s investormi, či už je to oblasť bývania alebo oblasť podnikania. Každý sa zubami nechtami bráni a hovorí, vyhráža sa súdami, ako nie je prinútený nič riešiť a nič navyše urobiť okrem svojich vnútroblokových komunikácií. Takže toto je aj problém niektorých sídlisk. Je to problém celoslovenský, však počuli ste pred chvíľou v televízii Triglaviu, riešenie Čiernej vody, chorvátskeho roku, slovenského roku. Obrovské sídlisko pre 40 000 ľudí a investori sa zubami nechtami bránia tomu, aby sa podielali na dopravnom nápojení na diaľnicu alebo vôbec na komunikácii, ktorá prepáva slovenský rok, Pezirok a diaľnicu. Takže to len to.